Kde použiť zrkadlové sklá? Tak ako všetkého, aj typov skiel je v dnešnej dobe nespočetne veľa. Vďaka čomu si vyberie každý, aj ten náročnejší zákazník. Zaujímavým typom sú aj tzv. Zrkadlovky. Aké sú ich vlastnosti a kde je vhodné ich použiť? Čo to vlastne zrkadlové sklá sú? Zrkadlové alebo aj reflexné sklo slúži na odrazenie slnečného žiarenia. Z vnútornej strany je takmer priehľadné a z vonkajšej získava zrkadlový efekt. Ten vzniká nanášaním kovového povlaku, čím sklu dodáva odolnosť a stabilitu. Výhodou je, že zrkadlové sklo obmedzuje prienik tepelnej zložky slnečného žiarenia do interiéru, čím sa napríklad znižujú náklady na klimatizáciu alebo sa obmedzuje používanie žalúzií. Napriek tomu, že tepla preniká menej, svetelná priepustnosť ostáva vysoká. Inak povedané, reflexné sklo pohlcuje a odráža teplo zo slnečného žiarenia, ale svetlo filtruje kvôli zníženiu odrazov. Využitie v praxi. Vďaka spomenutým vlastnostiam sa reflexné sklá používajú najmä v obchodných priestoroch, kanceláriách, priemyselných budovách či nákupných centrách. Keďže ich funkciou je vytvoriť zrkadlový efekt z exteriérovej strany a zabrániť teda z pohľadu dovnútra, v bytoch či domoch sa využívajú zriedkavejšie. Je to najmä v prípadoch, keď je dom na príliš viditeľnom mieste a majitelia si chcú súkromie chrániť bez použitia žalúzií či roliet, kvôli ktorým by prišli o čas prirodzeného svetla. Rôzne farebné prevedenia. Zrkadlové sklá majú špeciálne vlastnosti a využívajú sa preto v špeciálnych prípadoch. Ich farebných prevedení môže byť viac, samozrejmosťou sú bezfarebné sklá, ktoré sa používajú pri všetkých oknách, ale vyrábajú sa aj hnedé, šedé, grafitové, zelené a modré. Čím sú však tmavšie, tým menej skla prepúšťajú a tak treba pri ich výbere zohľadniť aj tento faktor. Je totiž možné, že počas sichravých dní sa dovnútra dostane minimum slnečných lúčov a bude teda potrebné častejšie svietenie. Ak je však súkromie na prvom mieste a jeho ochrana prostredníctvom rolie či žalúzií sa vám príliš nepozdáva, použitie reflexných skiel aj napriek strate istého množstva svetla môže byť vhodným riešením.